Vítam vás opäť v ďalšom kurze Excel type číslo 82. Dnes sa zameriame na lišty scrollovacie, ktoré nájdeme vpravo dole. A niekedy sa stáva, že v tých zošitoch sú vlastne vypnuté alebo nie sú dostupné, nie sú viditeľné. A je to záležitosť nastavenia, takže prejdeme do súbor a zvolíme možnosti. Takže idem konkrétne ukázať súbor a možnosti. A v možnostiach si nájdeme rozšírené. No a v tých rozšírených je tu niekoľko, by som povedal, desiatok aj nastavení, tak prejdeme do časti, ktorá súvisí so zošitom a zobrazí možnosti pre tento zošit. Čiže tu nájdeme konkrétny zošit, ktorý máme otvorený. No a zobrazí vodorovný posúvač a zobrazí zvislý posúvač. Ja to teraz vypnem, aby som vám ukázal, ako to vyzerá. Potvrdím OK. A teraz lišta nie je v dispozícii, takže nie je možné teda scrollovať tým klasickým spôsobom ťukaním. Myškou môžeme, no a ja to teda navrátim naspäť, takže zopakujem súbor možností, opäť rozšírené a tu dole na spodu prejdeme do zošit 1 a znovu zobrazí vodorovný a zvislý posúvač začiarkneme. Takže potvrdím OK a sú späť. No tak a týmto spôsobom sme teda vypli, respektíve späť zapli scrollbary, takže môžete to prípadne využiť alebo nastaviť, ak je to potrebné možno pre nejakú čitateľnosť alebo také možno obmedzenie toho používateľa, aby nemusel scrollovať smerom dole alebo doprava, prípadne naozaj to môže byť taká estetická záležitosť. Ďakujem za pozornosť.